Prvá formácia tak, ako dohrala duel proti Kazachstanu. Ivan nedostal puk von z obranného pásma a je tu príležitosť pre Slovincov. Sabo. Odrazený puk, ktorý sa dostáva do nášho útočného pásma. Slovinci, pokiaľ budú mať šancu, budú nepríjemní. Našiel rozbehnutého Lantošiho, ktorého podporuje Nemec. Je tu zrazu prečíslenie. Lantošiho strela. Ešte Lantoši. Zentan teraz, ale príležitosť na našej strane. Páni, gól! Ukázal ho skrotiť v tej dôležitej chvíli. A už to hádal na bránu, pretože sa trošku dostal z uhla. Antinel, Hudáček. Pekná kombinácia, trošku na dlhú hokejku. Páli Rossandič. Výborné prvé striedanie, keď sme skorovali. A to sú tie šance. Odrazený puk, ale... Sabolič, krásna reakcia, Kelemen, to bola už možno až príliš vyšperkovaná. Kudrna, štartuje mu tam aj Sukel, Kudrna prestrčil to na Sukela, Sukelova šanca, Kračmar ho vychytal. Tá šanca, ktorú mal Matúš Sukel, Andrej Kudrna výborne zabojoval. Dobrá práca Regendu, ukázal sa mu Pánik, Pánik šanci, vychytal ho Kračmar. A ďalšie vyhraté boli Jegliča, Urbas trafil žrdku, Škorvánek. Nedáte sekundu extra na to, aby sa tam dostal a tu vidíme. Strelu dokázal zblokovať, vyhrali sme nad Slovinskom 1-0.